Je tu ďalší diel série Anglicky s Rytým. Na záver prvej jednotky idem dokazovať, že som legenda. Poprvýkrát. Ja jem jablko. I eat an apple. Ona pije vodu. She drinks water. To môže byť jedine toto. They eat, oni jedia. Ja jem jablko. I eat apple. Dúfam, že to môže byť aj bezčlená. Alebo neurčitým. The woman drinks water. Žena pije vodu. Muž a jablko. A man and apple. A dáme tam aj bodku. Oni pijú. They drink. Žena a jablko. A woman. And an apple. Oni jedia. Eat. Chlapec a dievča. A boy and a girl. Ona je dievka. Dievča. She is a girl. And I am a boy. Žena pije vodu. The woman. Dobre, drinks water. Oni sú dievčatá. They are girls. To dieťa je chlapec. Child is a boy. To dieťa je. The child is. Chlapec je dieťa. Môžu byť určité členy. Ide to aj s neurčitými. Som dieťa. Am I a child? Perfektne.